Súkromné opatrovateľské centrum Wonderland. Počuli ste o ňom? Že nie, tak vedzte, že sa práve dožilo prvého roku života a to si zaslúži poriadnu oslavu. No a tá bola dvojnásobná, a to najmä vďaka poslancom mestského zastupiteľstva. Maľovanie na tvár, Montessori dielne, logopedické centrum, tvorivé dielne, záhrada plná hračiek a športových aktivít v spolupráci so Šokom, či slimák Baltazar, toto všetko bolo pripravené v sobotu 6. júna v priestoroch Wonderlandu. Je nám veľkou cťou, že môžeme oslaviť prvé narodeniny nášho zatiaľ opatrovateľského centra Wonderland. Tu v Banovciach nad Bebravou fungujeme vlastne rok a sme zameraní na výchovu a vzdelávanie detí od roka a pol do 3 rokov. Oslavovať prišiel aj primátor mesta Marian Chovanec. Osobne im totiž chcel zablahoželať nielen k prvému výročiu, ale najmä k zaradeniu do siete materských škôl v našom meste. Ja som to tak trošku ľudovo poňal, že vlastne Wonderland bude ako keby takou malou továrničkou v vodzovkách pre detičky. Oni budú vychovávať a pripravovať detičky do materských škôl, ktoré vlastne nájdú uplatnenie v našich mestských materských školách. No a už môžem tomuto zariadeniu len držať palce, aby skutočne celý legislatívny proces dotiahli do konca a boli funkčným zariadením, takže teším sa na spoluprácu a hlavne verím v spokojnosť mamičiek, ktorí si svoje detičky do tohoto zariadenia dajú. Tešia sa samozrejme aj v samotnom centre a už teraz usilovne pracujú, aby mohlo všetko fungovať tak, ako má. Sme hrdí, že môžeme povedať, že poslanci nášho mesta sa skoro jednohlasne zhodli na tom, že naša materská škola bude odporúčená do systému štátnych škôl. Momentálne aktívne pracujeme na zaradení a od septembra 2016 budú môcť deti, mamičiek, ktoré sa ponáhľajú z materskej dovolenky domov, prísť s deťmi a bude vlastne naše centrum pre ne ešte prístupnejšie, nakoľko budeme zaradení do siete štátnych škôl. Budeme sa nazývať Súkromná materská škola Wonderland. K poriadnej oslave patrí aj fantastická torta, na ktorej si pochutili všetci od najmenších až po najväčších, prípitok na úspešné fungovanie a samozrejme množstvo zábavy. Okrem zábavy však na celý tým tohto centra čaká množstvo povinností spojených so zaradením a preto budú potrebovať najmä veľa trpezlivosti.